Dobrý deň, milé deti. Vítam vás pri počúvaní dinosaurích rozprávok. A dnes je to príbeh o tom, ako išiel Alosauříček prvýkrát do školy. Jedného dňa išiel malý Alosauříček Toníček do prvej triedy. Ráno mu mamička pripravila raňajky, takže sa ako patrí nasítil. Mamička s oteckom mu tiež nachystali aj kornút plný dobrôt. A ešte nešli pred školu, tak mu kládli na srdce, či sa nechce náhodou pre istotu vopred poriadne vykakať. Ako dravec dostal napokon do kornúta aj prasličku, aby ho prípadne pretiahla, ale Toníček, že nie, že to nie je potrebné, že to keď tak vydrží. A tu ho vidíme, Alosauříček Toníček v škole. No ale pretože sa toľko napchal pri raňajkách a ešte ujedal z kornútu, nebolo prekvapenie, že sa už počas prvej hodiny, kde ich pani učiteľka zoznamovala s tým, ako to v škole chodí, pomalu nafúkoval ako mechurina. Na začiatku druhej hodiny sa to už nedalo vydržať a Tonda naznal, že mu nezostane, kým diskrétne flatulovať. Ako sa patrí, si to premyslel, pretože musel konať nenápadne. Za ním totiž sedel malý Mososauříček, ktorý bol, ako vodný tvor, v triede v kádi a ktorý na ňo všelijako čumel, kde robil akože držky a vôbec sa mu nezdal. Plán bol nasledujúci. Zhodí na zem peračník a pritom sa pokúsi tichonce malulinko flatulovať a ako povedal, tak urobil. Bum, prask a je to. Avšak čo sa nestalo? Mososauříček, čo bol za ním, začal hneď vyšilovať. Pani učiteľka, tu ten Allosaurus predo mnou. Tu, to je ale smrad, ako kaleráb. No a ako začal v káde nadskakovať, tak to tiež nejako neustrážil, vo vode to zabublalo a bolo ticho. Akurát obyvateľ káde bol trochu nesvoj. No, milé deti, iste viete, že keď flatulujete vo vode, napríklad vo vani, tak to obvykle naozaj stojí za to. Pani učiteľka Brachiosaurice neurobila nič, iba otvorila okno. Tuto vidíme Mososauříčka v kádi a pani učiteľku. Cez prestávku, keď výučba prvý deň vlastne skončila, tak na sebe obaja výborníci chvíľu ešte čumeli. Chvíľu trápneho ticha prelomil najprv Mososauříček. No, tak ja som Čenda. No, áno, no, ja som Tonda. A to by ste, milé deti, neverili? Stali sa z nich kamoši celú základku a ešte aj na učňaku. A keby sa to celé neodehralo v praveku, určite by boli kamaráti dodnes. A to je pro dnesek všetko. Nezabudnite dať odber, like a zvonečok a teším sa, dovidenia. Ahoj!